Trápia vás časté bolesti hlavy, ktoré sú spôsobené z krčnej chrbtice? Tak vyskúšajte tieto dva jednoduché cviky. Bolesti hlavy z krčnej chrbtice bývajú najčastejšie spôsobené kvôli stúhnutým svalom tu v tejto oblasti, ktoré tlačia na tepny, ktoré privádzajú krv do mozgu. Pokiaľ dôjde ku útlaku týchto tepien, tak prívod krvi do mozgu nie je dostatočný a to spôsobuje bolesti hlavy, únavu a podobne. Tieto cviky sú zamerané na uvoľnenie týchto záhlavných svalov. Takže dajte si prsty tu zo spodu na lebku a zatlačaním vykonávajte jemné kruživé pohyby od ucha až do stredu krčnej chrbtice. Keď máte krčnú chrbticu premasírovanú, spravte zásuvku brady a zatiahnite bradu čo najviac dole, kde cítite krásne ťahanie týchto záhlavných svalov. Takže brada dole a naťahujete záhlavné svaly. Tento stretching záhlavných svalov môžete taktiež doplniť o masáž, takže zasuniete bradu a masírujete. Pre komfortnejšiu masáž môžete použiť našu masážnu pomôcku, ktorú zakúpite na e-shope www.rozhybto.sk. Masážnu pomôcku si umiestnite taktiež za hlavu a vykonávate masáž rovnakým spôsobom. Výhodou masážnej pomôcky je, že si pekne regulujete tlak na svalstvo a dokážete lepšie zatlačiť. Ak vás trápia pravidelne bolesti hlavy, tak tieto cviky vykonávajte každý deň, aj v prípade, že sa už objavili bolesti hlavy. Pre viac takýchto tipov a trikov sleduj tento Rozhybto profil.